sme sa naposledy v apríli stretli na Slovensku, hovoril som ti, že som začal potápať tomu, čomu sa hovorí side mount, to znamená s fľašami na boku. A tak som si povedal, že urobím toto video a ukážem ti, ako to v mojom prípade vyzerá. Tu mám v rukách postroj, ktorý používam ja. V skutočnosti nepoužívam žiadne špeciálne kusy železa, ako sa to robí na takých postrojoch, ktoré si môžeš kúpiť, ako vidíš tu napríklad táto spojka, používam tu obyčajný dekrúžok. Tu to mám také trošku komplikované, ale to je tiež preto, že používam len také, že bežne existujúce súčiastky. Ja si ten popruh nasadím, aby si videl, ako to vyzerá na potápačovi. Keď sa na mňa pozrieš spredu, celé tu vyzerá ako bežný ten tzv. Technický postroj, čo predpokladám používaš aj ty a strašne veľa ľudí. Hej, čiže normálne, akože dva popruhy, jeden pásový, jeden medzinožný. Takto spredu, keď sa na mňa niekto pozrie, tak vôbec nemá, teda tejto tu veci nemá ako vedieť, že toto je nejaký side mount. Keď sa otočím, tak rozdiel bude zrejmý, že na chrbte nemám žiadnu chrbtovú dosku, ale len jeden popruh. Ja tam mám aj nejaké olova, ale to nie je podstatné. Hej, keď sa na mňa pozrieš, vpredu nemám žiadne D-čko, keďže nepoužívam skúter. Vzadu mám jedno. Tu mám dva kusy, ktoré slúžia v podstate na zavesenie fľaš. Niektorí borci používajú 4 dekrúžky, majú ďalšie dva trošku ďalej a prehadzujú fľaše podľa toho, ako sa mení ich tlak. Tu máš normálne tiež 2 dekrúžky. Dôležitá odlišnosť je vlastne táto tu guma na karabínach. Ona je voľne prechodná, čiže dá sa teoreticky vybrať aj pod vodou, znova založiť a tak ďalej. Ona slúži na pružné zavesenie fľaš. V prípade, že používam len jednu fľašu, aby tá strana, kde fľaša nebola príliš dlhá, tak to pretknem nejak takto a tým pádom ju skrátim. V prípade, že idem s týmto postrojom na šnorchla, tak to urobím takto. Guma vôbec netrčí. Hej. Spomenul som šnorchlovanie, to je jeden z dôvodov, prečo sa mi tento postroj páči. Jednoducho, keď zhodím fľašu, alebo predtým, než ju nahodím, tak som pripravený ísť do vody na šnorchla, čo sa deje teda dosť často, hej, keď sa vyskytne nejaké zvieratko, ktoré je tesne pod hladinou. A druhá veľká výhoda je, že ventily fľaš máš vlastne takto na dosah ruky, čiže teoreticky by si mohol aj otvárať, zatvárať fľašu podľa toho, ako dýcháš pri nejakom útolom zlyhaní automatiky. Keby začala fúčať, nedalo sa to nič s tým spraviť jednoducho. Otvoríš, nadýchneš sa, zavrieš, vydýchuješ a tak ďalej. Čiže máš kontrolu nad plynom, aj keby sa stala vážna vec. Dobre, keď sa pozrieš na túto fľašu, tak tu dole mám nejaký popruh. V princípe je jedno, čo to je, môže to byť aj ten taký kovový sťahovací, ako na týchto stage fľašiach. Toto je z nejakého starého žaketu. Je na ňom karabína. Takže normálne nič špeciálne. Hore pri ventile fľaše nie je nič. Toto červené si nemusí všímať. To je len známka o tom, že fľaša má vizuálnu kontrolu za sebou. Ja plus tu mám nejakú gumu. Do nej si zapchám hadicu regulátora. Keď fľašu prenášam akože pod vodou, to v princípe nepoužívam. Fľaša sa upína veľmi jednoducho. Akože táto karabína ide do toho D-čka alebo na druhú stranu. Čiže to je ako keby že pevné pripojenie. Druhá časť pripojenia je alebo zliesť trošku k zemi. Druhá časť pripojenia to je ventil a tá je pružná, na to sa používa tá guma. Keďže mám len jednu fľašu, prepnem si to takto. Hej, a mám tu takéto, urobím si takéto oko, obtočím ho a takto zacvaknem za ventil.
Ventil na tejto fľaši konkrétne má ten výstupok veľmi krátky, čiže toto není až také bezpečné pripojenie, ľahko sa môže rozobrať. V tom prípade to urobíš takto a otočíš okolo kolečka ventilu. Ako v prípade, že sa potrebuješ prepchať cez nejakú veľmi úzkú medzeru, čo teda ja nerobím ani jaskyne, vraky, až tak nie, tak vlastne odpojíš tú karabínu a fľašu takto tlačíš pred sebou. Hej, ako. Keď sa dostaneš do priestoru, kde máš viac miesta, znova si ju pripneš. Ak potrebuješ fľašu úplne odobrať, jednoducho, veľmi jednoduché. Hej, akože to celé je veľmi flexibilné, zároveň tým, že toto je gumové, tak tú fľašu ti pridržiava na správnom mieste pri tele celý čas, hej, aký by si otlačil a sa znova vráti, čiže je to cítiš sa veľmi dobre, v princípe máš podobný pocit, ako keď ideš na šnorchl, len na nádych, akorát, že máš tu tie fľaše a zároveň teda môžeš dýchať. Dôležitá súčasť celej konfigurácie je niečo na reguláciu stlaku. Ja momentálne používam takúto dušu, ono v skutočnosti je to Wax Corduri na pitnú vodu. Ako vidíš, je na tom normálna hadička na pitie. To dáš do úst, keď stlačíš. Ventil sa otvorí, keď pustíš, ventil sa zavrie. Ja to používam aj na odpúšťanie, aj na nafúkovanie. Pripevnenie duše na postole je veľmi jednoduché v princípe. Máš len ako keby jeden spájací bod a to je, že tú gumu, ktorá tu vychádza, tak prepcháš vlastne cez oko medzinožného popruhu. A takto si pripojíš. Tú dĺžku si nastavíš tak, aby to nebolo ani príliš tesné, ani voľné. Keď si všimneš, tak duša je perfektne sedí v tom prehnutí chrbtice, čiže nezavadzia. Potom tú hadičku si ťahám nejak takto. Tu mám kúsok duše na popruhu, tam si to vrazím, dofúkujem, odpúšťam. Nevýhodou tohto riešenia je samozrejme to, že nemáš riadny inflátor, čiže nemôžeš si dofúkovať stlačením tlačítka. Na druhej strane nemá sa na tom čo pokazí, nič tu netrčí, je to všetko veľmi na tele, nezavadzia. Ak človek chcel, tak buď si môže kúpiť väčšiu dušu, alebo teda myslím profesionálne vyrobenú aj s inflátorom. Druhá možnosť je, že na túto dušu si to urobíš. Bola by to veľmi jednoduchá operácia. Inflátor potom ide vlastne takto popred telo, pripne sa tu na tej krúžok, respektíve keď to chceš na opačnú stranu, tak si len tú dušu prehodíš. Moja má 6 litrov, existuje 10 litrová, alebo potom myslím, že komerčne dostupné, také akože potápacké majú nejakých 20 litrov alebo tak. Mne sa na tom celom najviac páči to, že ako keby sa tu nemalo čo pokaziť. Je to niekoľko častí veľmi jednoduchých. Spolu poskladaš a ideš pod vodu. To je asi tak všetko, myslím, čo sa týka môjho toho takzvaného sidemountu. Mám to rád, zatiaľ sa mi s tým dobre potápa, tak uvidíme, čo na to povieš. Maj sa dobre, pozdravujem všetkých na Slovensku a veľa príjemného potápania. Čau.